Prečo niektorí ľudia stále ochorejú a iní nie? Odhalím vám tajomstvo. Infekcia sa uchytí tam, kde jej to vyhovuje, v oslabenom prostredí organizmu. Ak je ochranná bariéra silná, žiadna nákaza sa na vás neprilepí. Prvou bariérou je silná kyslosť žalúdka. Kyselina chlorovodíková zneškodňuje vírusy a baktérie, ktoré prichádzajú s jedlom a vodou. Druhou sú zdravé sliznice. Poškodená, suchá, zapálená sliznica je raj pre mikróby, treťou je črevo, kde sa sústreďuje veľká časť imunitného systému. Zápal a stagnácia a imunita pracuje horšie. Silná imunita nie sú tabletky na všetko, ale správne prostredie, normálna kyslosť, neporušené sliznice, vyrovnaná práca čriev. Preto už mnoho rokov používame balzam Bolotova na podporu kyslosti a na naštartovanie trávenia. Keď je trávenie v poriadku, ochranné bariéry držia lepšie. Napíšte do komentára slovo balzam a počas 48 hodín budete mať dostupnú zľavu 15%. Tu aj všetky podrobnosti vám pošlem do súkromných správ.